Dobrý deň, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii, kde by sme chceli zverejniť dlho očakávaný cenník energie alebo elektriny na strednom Slovensku. Vzhľadom na to, že URSO zverejnilo len svoje rozhodnutie a distribučné spoločnosti alebo distribučná spoločnosť Slovenska, stredoslovenská energetika distribučná, podľa nášho názoru úplne zbytočne váha a čaká, lebo to je naozaj o dosadení jedného čísla alebo dvoch čísel, ktoré sa zmenili. Do ceníkov už dávno mohli byť ceníky zverejnené, tak chceme, ten prepočet sme urobili my a chceme zverejniť v podstate nové ceny elektriny na strednom Slovensku. Keďže sme videli, že Robert Fico dvakrát v priamom prenose roztrhol faktúru, je úplne, alebo papier, a chcel ukázať ľuďom, že takýmto spôsobom treba roztrhať faktúry a treba ich hodiť do koša, lebo ľuďom zabezpečí nižšie ceny. Je úplne legitímne, že všetci ľudia na strednom Slovensku očakávajú, že Robert Fico im zabezpečil po novom rozhodnutí URSO nižšie ceny. Bohužiaľ, pes je zakopaný v detailoch a dali sme si tú prácu, aby sme prepočítali, či teda ľudia naozaj dostanú nižšie ceny. V rozhodnutí, ktoré URSO zverejnilo, tak opravilo vlastne de facto jednu tabulku spätne od 1. januára. A ja by som si vám dovolil ju predstaviť tu na zväčšenú. Lebo najprv by som... Áno, tak. Toto je vlastne nové sadzby. Je tam viacero vecí napísaných, ale je tam vlastne zverejnená takáto tabuľka. Chceme sa zamerať dnes na domácnosti, lebo pri podnikateľoch, alebo teda takých komplikovanejších domácnostiach, kde majú aj podlahové vykurovanie elektrické a podobne, je ich relatívne menej v porovnaní s tou štandardnou domácnosťou, ktorá elektrínu používa na normálne činnosti, svietenie, práčku, počítač, rádio a podobne, televízor. Čiže z tohto, čo nám vyplýva, to, čo sa týka domácnosti, tak to sú vlastne sadzby de facto paušálne za istič, tie dramaticky klesli, alebo jednoducho tá nová sadzba pre domácnosti je 16 centov za 1 ampér. Sadzba pre domácnosti je 2,82 eura za 1 istič. Keď si porovnáme s predošlým rozhodnutím, ktoré bolo platné od 1. januára, tak zistíme, že tá sadzba pre domácnosti sa v ničom nezmenila. Normálna domácnosť v byte, ktorá nemá trojfázový istič, lebo v byte nemáte ho na čo mať, čiže sadzba za istič sa v ničom nezmenila. Tým pádom by sme si mohli tak na prvý pohľad povedať, že všetko v poriadku. Lenže čuduj sa svete, niečo sa nám tu stalo. Zároveň URSO oznámilo, že tarifa za distribúciu elektriny vrátane prenosu elektriny rastie pre domácnosti zo sadzby 7,76 eura na 1 MW rastie na 23 eur za 1 MW. Inak povedané, rastie na trojnásobok. Čiže fixný poplatok nezmenený pre domácnosti v bytoch a takisto pre domácnosti v rodinných domoch, ktoré nemajú trojfázový prúd, čo teda je celkom slušná kopa. Ale poplatok, jedna teda z tých tarif, lebo celková cena elektriny sa skladá možno z 12 jednotlivých položiek, jeden poplatok alebo jedna tarifa za distribúciu rastie na trojnásobok alebo o 200%. Čo táto zmena spôsobí? Spôsobí to, že rodina v byte na Ficovo roztrhanie faktúr doplatí 45 eur v priemere navyše. Priemerná slovenská rodina v byte na strednom Slovensku. Chudobná vdova, ktorá má približne polovičnú spotrebu ako tá priemerná rodina v tom byte, doplatí 20 eur ročne navyše. A rovnako približne 20 eur zaplatia všetci, ktorí majú nejakú chatu, na ktorú chodia tak raz za týždeň, raz za dva týždne, tak približne tých 20 eur ročne zaplatia navyše. A ja sa teraz pýtam, ako je možné, že Robert Fico v priamom prenose roztrhá faktúry, alebo ukáže, že ľudia majú roztrhať faktúry, hodiť do koša. Všetci žijú v
presvedčení, že zrazu ušetria a nakoniec všetky rodiny v bytoch budú platiť viac a všetky domácnosti v rodinných domoch, ktoré nemajú trojfázový prúd alebo ktoré nemajú zavedené 380 alebo po novom 400 V. Podrobnejší predpočet, vlastne ako sme aj k tomu došli, tak je zverejnený na tejto, v tomto grafe. Alebo grafe, tabulke. Tu sú predpočty, vlastne ako sme k tomu došli. Chata, na ktorú prídete raz alebo dvakrát do mesiaca, tam máte spotrebu približne 100 kW. V tom prípade budete po tomto roztrhaní faktúr platiť síce iba o 2 eurá ročne navyše, ale v porovnaní s rokom 2016 zaplatíte približne tých 20 eur navyše, ako som hovoril. Domácnosť priemerná v byte, ktorú som ukazoval, rodina v byte, priemerná domácnosť v byte, má spotrebu na Slovensku okolo 2500 kW. To je tento stĺpec. Pred roztrhaním teatrálnym Ficovým táto domácnosť mala mať nový účet mesačný 25,98 eur a nový účet po roztrhaní Ficovom je 29,79. Dokopy rozdiel 46 eur za rok. A tu sú potom rozličné teda výpočty pri rozličnej spotrebe tých domácností. Keď som ukazoval chudobnú vdovu, chudobná vdova, či už teda býva v rodinnom dome a nemá trojfázový prúd, alebo býva v činžiaku a má samozrejme nižšiu spotrebu ako priemerná slovenská rodina na strednom Slovensku, tak tá chudobná vdova sa pohybuje niekde okolo 1000-1200 kW. Pri 1000 kW ročne stratí, doplatí na Ficovo roztrhanie faktúr 18 eur, pri vyššej spotrebe to bude okolo tých 20 eur. Tam je približne tá reálna spotreba tej chudobnej vdove v domácnosti. A chcel by som sa preto z tohto miesta opýtať, ako to teda ten Robert Fico myslel. Nabažil všetkých a všetci na Slovensku, na strednom Slovensku čakajú, že Robert Fico to zariadi. Že Robert Fico zariadi nižšie ceny, ale v skutočnosti spravil to, že to, čo mali vybrať v tej stredoslovenskej energetickej distribučnej, alebo tak, ako sa volá tá firma, tak to, čo mali vybrať vyššie ceny od samosprávy, od podnikateľov a od ľudí s trojfázovým prúdom, tak to nevyberú. Áno, tam znížili tie ceny, ale to, čo tam mali vybrať, rozložili na všetkých ostatných, ktorí bývajú v bytoch v činžiakoch a všetkých tých ostatných, ktorí nemajú ten trojfázový prúd. Toto je podvod v priamom prenose, páni a dámy. My máme premiéra podvodníka, ktorý bez hanby zoberie papier, teatrálne trhá a v tom momente už vie o tom, že on tých ľudí za tými televízormi ide podviesť. Že on iba vytvára ilúziu o tom, ako on to zariadí, ako on to sociálne s nimi cíti, ako on zabezpečí tým ľuďom nižšie faktúry. Áno, je pravda, obec, keď si predstavíme jednu obec, tak obecný úrad nezaplatí o tých 2000 eur navyše. Ani tí podnikatelia, každý o tých 30, 40 eur, 50 eur mesačne, ktoré mali zaplatiť navyše v tej obci. Ani tí ľudia, ktorí tam majú trojfázový prúd, nezaplatia od tých približne 6-7 eur mesačne navyše. Ale všetci ostatní, ktorí ten trojfázový prúd nemajú, sa na to poskladajú. A ja by som očakával premiéra, ktorý teda si nechá zbabelo nasadiť túto plukovnícke výložky, aj od predsedu Národnej rady, ktorý si zbabelo nechá dať kapitána, že budú aspoň statoční, teda keď už sú takí vojaci v armáde. A statočnosť hovorí, že keď takto teatrálne trhám faktúru a ukazujem, že nebojte sa, spoľahnite sa na nás, my to vyriešime, tak bolo by správne povedať, keď dopredu vie, že to preniesie na tých chudobných a na tých ostatných ľudí v tých činžiakoch, že to takto urobí. Lebo toto je naozaj hnusné, odporné zbabele, to, čo spravil Robert Fico aj s Andrejom Dankom. Tvária sa, že problém vyriešili a teraz možno ešte niekedy odvoláme toho Holienčíka. Oni veľmi dobre vedeli to, čo my si tu vypočítame, však majú tam ansábel ľudí. Oni majú stovky ľudí na úrade vlády, dávno majú prepočty. Len boli tichučko, sa spoliehali, že všetko bude v pohode. A viete, čo teraz budú hovoriť? Teraz budú hovoriť, že Matovič je blázon, lebo tí ľudia dostanú nižšie faktúry ako v roku 2016. A budú mať pravdu. Nie je v tom, že Matovič je blázon, tí ľudia dostanú nižšie faktúry ako v roku 2016. Ale mohli mať o
46 eur tá priemerná slovenská rodina mohla mať nižšiu faktúru ešte viac. Jednoducho týmto, že tí ľudia zahodili svoje faktúry a preto tak Robertovi Ficovi záležalo na tom, roztrhajte hoďte do koša, aby nemohli porovnávať. Lebo ak by mali vypočítané svoje účty v tejto rodine, o ktorej, ktorú som tu ukazoval, tá priemerná rodina v byte, tu 45 eur, v tomto výpočte máte 46, pri 2500, toto vychádza približne pri 2480, lebo to by mal byť ten priemer, tak táto rodina predtým, ak by neroztrali tú svoju faktúru, možno teda niektorí aj nedostali ešte tie svoje preddavky, tak vlastne mala mať ten mesačný predpis na necelých 26 eur. 25,98. Teraz po tom očakávaní, však teda Fico sa postará, budeme mať lepší účet, všetci podľa mňa logicky čakajú nižší účet, budú mať, čuduj sa svete, o 4 eurá mesačne účet vyšší. A toto je ten podvod. Samozrejme, že oni budú hovoriť, že napriek tomu je to menej ako v roku 2016. Áno, je, lebo všade v okolitých krajinách dramaticky klesajú ceny energie, dramaticky klesali ceny aj distribúcie, len tu mal Robert Fico svojho holienčíka, momentálne tam má Andrej Danko v tých distribučných spoločnostiach alebo tých energetických svojich ľudí, šéfov dozornej rady alebo dozorných rád. A títo ľudia tu dlhodobo držali nadpriemerne vysoké ceny či distribúcie alebo elektriny. Či na Slovensku ľudia si zaslúžia dramaticky nižší pokles alebo nižšie ceny za elektrinu, ale nezaslúžia si takýto podvod, čo Robert Fico v priamom prenose, a už to dvakrát zopakoval, to trhanie faktúry, čo urobil. Aký to bude mať dopad na tie ostatné domácnosti, ktoré majú trojfázový prúd a podnikateľov, tak tam spravili v podstate jednoduchý prepočet, ale to by sme už nechali na samotných podnikateľov, nech si to zrátajú, alebo teda ľudí s tým trojfázovým prúdom. V podstate tam to vychádza tak, podnikateľom to je odkaz, že záleží v podstate od toho, aký majú silný istič, ale približne, keď majú 18,2 kWh spotrebu na 1 ampér na ističi, tak to je hraničný bod, dokedy ušetria. Ak majú spotrebu viac ako 18,2 kW na 1 ampér na ističi mesačne spotrebu, tak už napriek novému rozhodnutiu URSU budú platiť viac. Čiže takisto aj títo podnikatelia doplatia na roztrhanie faktúr a teda takisto budú obeťami klamstva Roberta Fica v priamom prenose. Ono to približne vychádza pri 25 amperovom ističi, spotreba okolo 5500 kW ročne, čo je úplne bežná spotreba, normálne keď má niekto dielňu, popri dome, na dedine, že má tam či už sústruh, niečo jednoducho, keď tam má, tak bez problémov títo ľudia dosiahnu takú spotrebu. Čiže aj tí podnikatelia, ktorí sa tešili, že budú platiť menej, nebudú platiť menej, lebo budú síce platiť menej za ističe, ale budú cez tú tarifu za distribúciu elektriny, vrátane prenosu elektriny, platiť výrazne viac. A v prípade podnikateľov to nie je, že trojnásobok, ale tá sadzba vlastne rastie v prípade podnikateľov a tých, áno, podnikateľov a samosprávy takisto, zo 7,7 na 47. Čiže 47 deleno 7,7 je skoro 7 násobok, čiže inak povedané skoro o 600% rastie tá jedna tarifa a tam je ten pes zakopaný. Sice teraz nás budú opíjať rožkom, že znížili sadzbu za istič z 88 centov na 16 centov, za ampér a mesiac. Áno, tam je pokles o 80% pri tejto sadzbe, ale pri tejto druhej sadzbe, vlastne pri podnikateľoch, ideme zo 7,7 na 47, čiže plus skoro 600%. A preto podnikatelia, ktorí majú spotrebu a takisto aj samosprávy, ktoré na ten jeden istič majú spotrebu vyššiu, ako som hovoril, tých 18,2 kW na ampér ističa, tak budú vlastne platiť viac a doplatia na toto rozhodnutie. Poprosil by som, ak by k tomu sa vyjadrila aj Veronika Remišová, lebo nie je problém len, bohužiaľ, na tomto strednom Slovensku, ale ten problém je vypuklejší. Nech sa páči, Veronika. Ďakujem. Chaos v určovaní cien za elektrínu napriek tvrdeniam pána
premiéra aj pána predsedu spôsobí chaos nielen teda na strednom Slovensku, ale aj na východnom Slovensku. A hlavne z hľadiska nákladov medzi porovnateľnými regiónmi. Nám sa už ozývajú desiatky ľudí s podnetmi, ktorí hovoria o dramatickom zvýšení cien za elektrínu z východného Slovenska. A keď si to prepočítate, tak domácnosť s nízkou spotrebou a trojfázovým prepojením napríklad bude v Rimavskej Sobote, čo patrí pod stredoslovenskú distribúciu, platiť za distribúciu 62 eur a v nedalekej Rožňave, o pár kilometrov ďalej, to je východoslovenská distribúcia, 167 eur. Čiže čo zdôvodňuje takéto obrovské rozdiely medzi jednotlivými regiónmi? V prvom rade opätovne vyzývame Úrad pre reguláciu sieťových odvetví, aby ešte raz preveril svoje rozhodnutia a zabezpečil, aby zvyšovaním cien neboli postihnutí najmä tí najzraniteľnejší spotrebitelia, tak ako to vláda sľubovala vo svojom programovom vyhlásení. Zmetok a neistotu odberateľov spôsobil svojim konaním teda najmä Úrad pre reguláciu sieťových odvetví, ale taktiež nominanti SNS a strany Smer v pološtátnych energetických firmách. Na to netreba zabúdať. Firmy, ktoré sú zodpovedné za distribúciu, sú to pološtátne firmy. A ak si majú občania uchovať aspoň aké také zvýšky dôvery v nejaký právny štát, tak za túto situáciu ľudia musia niesť zodpovednosť. A opätovne vyzývame k odchodu predsedu regulačného úradu a zástupcov politických strán v energetických podnikov. Členovia dozorných rád, členovia predstavenstiev majú v prvom rade zastupovať štát, a teda nás všetkých, a nie politické strany. Noví zástupcovia, žiadame, aby boli nominovaní noví zástupcovia, a títo noví zástupcovia by mali byť odborníci na energetiku alebo financie podniku porovnateľnej veľkosti a štát musí zverejňovať ich životopis, ich vzdelanie, predchádzajúce skúsenosti, aby si tak verejnosť mohla odkontrolovať, či štátni nominanti v podnikoch naozaj zastupujú štát a občanov, alebo zastupujú nejaké skryté záujmy v pozadí svojich politických strán. Ďakujem. Nech sa páči, otázky. Dobrý deň, Miro Kohut, ja trojka. Trochu som sa v tých prepočtoch stratil, tak sa pre istotu spýtam. Ten najvýraznejší nárast tej sadzby, čo ste krúžkovali na zeleno, to je sadzba za čo? To je tarifa za distribúciu elektriny vrátane prenosu elektriny. Ono celkovo, vlastne tá sadzba sa vypočítava vlastne pri účtoch. Páčte. Sú tam v podstate zložky, ktoré sú... Je mesačná platba vlastne akébyže za elektromer, potom je mesačná platba za dodávku elektriny, potom sú straty pri rozvodoch, nízkonapäťových rozvodoch pri domácnostiach, potom sú systémové straty, príspevok na domáce uhlie, v zátvorke povedané príspevok na alobal v Prievidzi, príspevok na obnoviteľné zdroje, čiže to, čo sa postávalo na krásnych poliach na Slovensku, slnečné elektrárne, niekto má z toho biznis a všetky domácnosti a firmy sa skladajú 300 miliónov eur ročne cez vyššie účty elektriny na biznis vyvolených ľudí, známych teda hlavne zo Smeru. Potom je tam príspevok na kombinovanú výrobu elektriny, čiže keď niekto vyrába, má plynový generátor a zároveň vyrába elektrinu, čiže na to všetci platíme príspevok. Potom sú tam ostatné činnosti. Dokopy toto sa nazýva vlastne ako tarifa za prevádzkovanie systému. A vlastne jedna teda z tých tarif je tarifa za distribúcie elektriny. A to je tá jedna zložka z tých všetkých tarif, ktoré sa vlastne na základe tohto rozhodnutia zvyšuje. A keďže to je výpočet tej ceny elektriny, sa vypočítava v podstate kvázi akéby, že jeden fix a variabil, kde mám, prepáčte, ten, ešte mi tu chýba jeden, čakal som si ho dal, ten graf. Aj tu je. Ono v podstate všetky, keď tie tarify zrátate, tak vám to vychádza zjednodušenie, že keď pri tých domácnostiach, ktorú som ukazoval, tá priemerná rodina v byte pri spotrebe približne 2500 kW, tak jej sa týka minulý rok vlastne ona išla podľa sadzby DD2. Alebo teda majú to rozdelené elektrárne. Sa to teraz trošku menilo, ale jednoducho išla minulý rok podľa sadzby DD2. Mohla byť ísť aj podľa sadzby DD1, ale bolo by to pre ňu menej výhodné, takže išla podľa tejto. Platila fixný poplatok 7,98
mesačne, kvázi, povedzme si, za elektromer, a 12,4 centa za každý jeden odobratý kilowatt. Podľa toho tá domácnosť zaplatila 33,86. Pred roztrhaním, ktoré teda zabezpečil Robert Fico s Andrejom Dankom, tak pred roztrhaním tá domácnosť mala platiť za elektromer, keď to zjednodušenie naozaj laicky nazvem, 4,59, čiže áno, menej voči tomu minulému roku za elektromer, a tarifu za kilowatt 10,2 centu. Čiže takisto menej aj za kilowatt. O dosť relatívne. Na základe toho to malo klesnúť skoro ten účet teda z 30, skoro 34 na 26, keď zaokrúhlujem. Po roztrhaní, čiže po vystavení nového rozhodnutia URSO, tá domácnosť platí rovnakú sadzbu ako pred roztrhaním za istič, alebo teda tarifu za elektromer, 4,59, ale sadzba za kilowatt narástla práve kvôli tomu, že zvýšili vlastne tú tarifu za distribúciu elektriny vrátane prenosu elektriny. A tým pádom vlastne sa zvyšuje z tých 10,2 centu na 12,1 centu. A toto vlastne v matematike spôsobí tá fixná položka plus variabilná položka krát spotreba tej domácnosti spôsobí vlastne, že celkový účet tejto domácnosti voči stavu spred týždňa narastie o 46 eur tej priemernej slovenskej domácnosti na strednom Slovensku. Čiže všetci ľudia v bytoch, ktorí na strednom Slovensku bývajú, sa zložia na teatro, na divadlo, ktorý Robert Fico tu pred kamerami robil. Naozaj najlepší príklad, ako si to predstaviť, tak je urobiť taký priemer, že malé mestečko, 5000 ľudí niekde na strednom Slovensku. Sú tam aj rodinné domy, sú tam aj činžiaky, je tam aj mestský úrad, sú tam aj teda podnikatelia, sú tam aj ľudia v rodinných domoch, ktorí majú trojfázový prúd. Mestský úrad bude platiť menej za osvetlenie, bude platiť menej za akúkoľvek prípojku, ktorú má, za ten svoj istič. Podnikatelia budú platiť menej po tom rozhodnutí, do teda určitej spotreby, a takisto ľudia, ktorí majú tú trojfázovú prípojku v rodinnom dome. Všetci ľudia v tom mestečku, v bytoch, v činžiakoch budú platiť viac. Podľa tej spotreby približne od 30 do 50 eur záleží od spotreby, ale tá priemerná rodina je okolo tých 45. A všetci ľudia v tých rodinných domoch, ktorí nemajú trojfázový prúd. Krásny výsledok divadla Roberta Fica. Skrytím, treba zase zároveň povedať, kapitána Danka a nevieme hodnosť ešte pána Belu Bugára. Neviem, či máte nejaké ďalšie otázky. Tak sa páči. Jedna vec je ten váš útok na Roberta Fica a Andreja Danka. Druhá, či tie rozhodnutia URSO sú legitímne z pohľadu nákladov stredoslovenskej energetiky distribúcie. Sú alebo nie sú? To už musí vedieť samotné URSO alebo Úrad pre reguláciu sieťových odvetví. Ale upozornil by som iba na jednu vec, na legitímnosť. Alebo na to, že ako sú tam kompetentní ľudia. Že kým v roku minulom sme mali jednu z tých tarif napríklad, a to sú, že straty pri distribúcii elektriny v nízkonápeťových rozvodoch. Čiže to je niečo, čo je fyzika. To nie je o tom, že teraz bolo také počasie, tak sú iné straty, potom iné počasie sú iné straty, alebo máte nejaké nákupy, nejakých vstupov a podobne. Straty sú straty, jednoducho, keď cez ten kábel pustíte elektrinu, tu niečo na konci, už je to trošku menej. To sú straty vlastne pri distribúcii elektriny v nízkonápeťových rozvodoch. Či mali by byť plus minus stabilné. Minulý rok táto položka bola 7,77 eur na 1 MW. Čuduj sa svete, tento rok táto položka je 5,06 eur na 1 MW. Čiže tá položka mala byť čisto fyzikálna, raz vypočítaná. Ak dobre si niekto robí svoju robotu v URSO, tak nemôže mi nejaká distribúčka dať nejaké čísla, keď je to o fyzike, o vzorcoch. Nemôžem im akceptovať 7,77, keď zrazu máme iba 5,06. To znamená, že niekto, keď napríklad pán Holienčík tam, ja neviem, možno 10 rokov, alebo koľko na tom úrade je, on doteraz okrádal ľudí na Slovensku, lebo si neurobil svoju robotu, lebo preplácal distribúčkam, dovolil im, aby si účtovali straty v nízkonápeťových rozvodoch 7,77, hoci tento rok uznal, že oprávnené sú iba 5,06. Čiže keď tuto on je schopný dlhoročne tolerovať zdieranie ľudí,
naozaj pri niečom, čo sa nemení, lebo to je fyzika v tom kábli, tá meď, jednoducho tie straty na určitú dĺžku, určitý priemer sú stále rovnaké, tak keď pri tomto je schopný takéhoto diletantstva dlhoročného, tak predpokladám, že aj pri tomto výpočte znova budú Hausnumera. Však ono svedčí o tom aj to, že on vydal rozhodnutie predvčerom a včera vydával opravné rozhodnutie opravného rozhodnutia. Jednoducho neboli schopní jedno číslo napísať správne. Takže nechcel som na toto upozorňovať, lebo stane sa, ale už aj tuto je vidieť, že vlastne niečo pokazíme, ideme to opraviť a potom odvolávam to, čo som odvolal. Strašné. Zopakujem otázku. Je teda legitímne to množstvo peňazí, ktoré pôjde v roku 2017 do stredoslovenskej energetiky? Konkrétne stredoslovenská energetika, číslo príspevok vlastne URSO, čo im dlhoročne, to je posledných asi 5 rokov, prispieva na distribúciu, čo im akceptuje ako ekonomicky opravné náklady, je číslo medzi 170 až 175 miliónmi eur ročne. Inak povedané, URSO uznalo stredoslovenskej energetike, že máte náklady na výstavbu sieti, na doručovanie, vlastne zabezpečenie tej energie, aby sa dostala k ľuďom, k odberateľom. Náklady približne 170, približne 5 miliard korún alebo 170 miliónov ročne. Ja som predpokladal, že jednoducho túto kulehu 5 miliard korún, čiže 170 miliónov, pardon, keď som to povedal v korunách, 170 miliónov eur ročne. Ja som predpokladal, že Robert Fico jednoducho už keď trhal ten účet, že on túto kulehu na tých ľudí spraví. Že on už pri tom trhaní vedel, že ale ja síce hentým zabezpečím nižší účet, ale doplatia na to všetci tí ostatní a týmto zoberiem. Jednoducho to sú spojené nádoby. A to som tým chcel povedať. Ak sú oprávnené náklady tej stredoslovenskej energetiky 170 miliónov, a teraz oni chceli spraviť, že postrašia niektorých tých odberateľov, aby si znížili vlastne tú rezervovanú kapacitu na ističoch, tak postrašia ich vyššími účtami a druhým to znížili, tak logicky potom musia spraviť to, že keď týmto to znížia, týmto druhým to musia zvýšiť. Čiže podľa mňa oni urobili logický krok, že tým druhým to zvýšili. Ale čo je na tomto celom problém? Že Robert Fico tým trhaním toho papiera vytvoril dojem v ľuďoch, že všetci môžu očakávať na strednom Slovensku nižšie ceny za energiu, za elektrinu. A on ich jednoducho oklamal. Oni mal vtedy povedať, viete čo, spravili sme chybu. Je tam diletant, dlhé roky ho tam kryjem. Je to kamarát môjho kamaráta Brhela, či Výboha, tuším, je holejčín kamarát a spolupodnikateľ. A viete čo, no, držal som ho tam, je to diletant, nechal sa asi niekým ovplyvniť, spravili sme chybu, uznávam, prepáčte mi ľudia, čo bývate v bytoch, musíme vám spätne zdvihnúť cenu o 45 eur ročne a obec bude platiť o to menej aj podnikatelia. Toto by som považoval za statočného premiéra, ale on to nedokáže. On nedokáže prísť na tlačovku a povedať, zavedieme príspevok pre dôchodcov vianočný a povedať, že ale zaplatia to vaše vnúčata. On to jednoducho nedokáže, lebo je zbabelý. Pán Matúč, šikovne sa vyhýbate tej odpovedi. Ja som vám na to odpovedal. Chcete niekedy vládnuť? Čiže jedna vec je politické posolstvo, že či Robert Fico niečo urobil zlé. Ja sa vám pýtam, stredoslovenská energetika, distribúcia sa ozvala, že kumulatívne je dlh voči nej nejakých 230 miliónov za to uhlie a za solár napríklad, čo ste hovorili. Preto sa vás pýtam, že či je to nejaká nenažraná firma, alebo si myslíte, že tie peniaze, ktoré tam vo finále budú plynúť, už aj z domácnosti, aj od samospráv, aj od podnikateľov, sú legitímne alebo nie sú legitímne? Ja som vám povedal, že je legitímne, keď si firma povie, že toto má, alebo naozaj URSO má strážiť, Úrad pre reguláciu sieťových odvetví má strážiť ekonomicky opodstatnené náklady distribútora. Tak je to napísané v zákone. Keď raz distribútor ukáže, že naozaj toto sú naše náklady na výstavbu sieti, údržbu sieti, výmenu káblov, nové trafostanice, OK. Keď to je 170 miliónov, fajn. Čo tu ale nastalo, že niekto tu umelo navýšil drasticky účty jednej skupine ľudí, asi preto, aby druhý mohol opticky znížiť. Je legitímne, aby distribútor mal preplácané ekonomicky opodstatnené náklady. Ale ak raz tu máme riaditeľa tohto úradu, alebo šéfa tohto úradu, ktorý je schopný asistovať pri podvode, lebo to, čo tu bolo, to rozhodnutie, bol podvod, tak ja neviem o tom, ako vypočítal a ako legitímne sú posudzované ekonomicky opodstatnené náklady konkrétne tohto distribútora stredoslovenskej distribučnej alebo stredoslovenskej energetiky distribučná. A keď stredoslovenská energetika distribučná, či má opodstatnené alebo nemá opodstatnené náklady, alebo aké, či je nenažraná, každopádne takéto niečo od nich nemalo ísť von voči ľuďom, že chcú, aby niekto platilo 1000-2000% viac.
Ale kto je za to zodpovedný? Z 5 ľudí v predstavenstve sú 2 zástupcovia štátu a podpredseda predstavenstva je priamo zástupca štátu a buď to bude Dankov alebo Ficov človek, nech sa priznajú. A v materskej firme tej firmy má Andrej Danko priamo riaditeľa dozornej rady. Šéf dozornej rady. Čiže títo ľudia, Robert Fico, Andrej Danko, majú priamy dopad na to, ako tieto firmy sa správajú k ľuďom. Urobili pokus spoločne o podvod aj s Ursom. Zahrali divadlo, že roztrame faktúry, ľudia, spoľahnite sa, dostanete nižšie faktúry a v skutočnosti na to doplatia všetci ostatní, ktorých sa to predtým netýkalo. Zároveň si myslím, že riešenie by bolo, aby to nebolo o tom, že nejaký tajtrlík, politický nominant niekde bude posudzovať, že či áno, nie, ale že by sme povedali, že návratnosť aktív týchto firiem je trebárs 20-ročná, keď investujú do energii, OK, a budeme im uznávať, že 5% ročne nech zarobia na tej distribúcii. Dnes Holienčík, Ficov dlhoročný nominant, týmto firmám robí biznis, zabezpečuje, nadstavuje pravidla tak, aby mali návratnosť približne 10-ročnú. Jednoducho zarábajú približne 10% zo svojich tržieb. Čiže z každého eura alebo z každých 100 eur, čo vyberú od ľudí, zarobia čistého zisku 10 eur. To si myslím osobne, že je prehnané a bez problémov by sme hneď mohli, ak by sme mali naozaj tam nezávislého regulátora, znížiť ceny energie, ak by mal odvahu povedať týmto firmám, že nie, opodstatnený zisk je 5%, lebo tak je to plus minus v Nemecku. Nie, na Slovensku energetické firmy zarábajú dvojnásobok toho, čo na západe. Lebo majú ochranu z vrchu. Máte vlastného kandidáta na šéfa Urso? Nie, nemáme vlastného kandidáta na šéfa Urso, ale nechceli sme sa pozerať na to, ako tu niekto klame ľudí. A zároveň si myslím, že to je v takom spolupáchateľstve aj tou stredoslovenskou distribučnou, či stredoslovenskou energetikou distribučná, lebo oni dostali to rozhodnutie Urso už pred 2 dňami. Oni mohli za hodinu dať tlačovú správu do obehu, toto je nový cenník. Dodnes nemáme cenník k dispozícii, alebo ľudia nemajú cenník k dispozícii. Lebo Robertovi Ficovi, Andrejovi Dankovi, aj Beovi Bugárovi vyhovuje atmosféra, že ľudia budú ešte cez víkend, keď sa stretnú niekde, možno umestia a debatovať, že ten Fico je chlap, jak to roztrhal. Ja som tiež hodila tú faktúru do koša. Len my sme dnes povedali ľuďom, a tieto čísla sa nedajú poprieť, sme povedali ľuďom, že všetci, čo bývajú v činžiakoch, zaplatia to Ficové divadlo. A všetci, čo nemajú 3 fázy v rodinných domoch. A takých domoch sú 10 000. Či nemáte nejakého odborníka, ktorý by teda pána Holienčíka vedel nahradiť? Komunikujeme s viacerými odborníkmi, ktorí nám aj pomáhajú, ktorí nám dávajú tipy, kde, kto, čo, ako, kde sú aké problémy, ale vôbec sme takýmto spôsobom nad tým neuvažovali. Myslím si, že malo by to byť obsadzované takéto odborné miesto verejne prístupným konkurzom a tých odborníkov. Aj na tom Urso je určite dosť. Len bohužiaľ na Slovensku je to, že vybereme najneschopnejšieho, dosadíme ho tam a v podstate v duchu, že síce blbý, ale náš. Ale na to potom doplácajú ľudia, lebo teraz ľudia na to doplatili, že tam je takýto nominant a dlhoročný nominant. A bohužiaľ doplácajú teraz ľudia, ešte sa nechali oklamať Robertom Ficom, že budú mať všetci nižšie účty. To nás veľmi mrzí. Ja by som ešte len k tomu chcela doplniť, že podľa môjho názoru je nepredstaviteľné, aby šéf regulačného úradu chodil k pánovi Ficovi na koberček, alebo vôbec, aby úrad vlády sa vyjadroval, že niečo mu bude diktovať. Šéf regulačného úradu má byť taký odborník, ktorému nikto nebude nič diktovať, ani záujmové skupiny, ani pán Brhel, ani pán Fico, ani pán Žiga, a bude to skutočne nezávislý odborník. Ak si spomínam, opravte ma, ak sa mýlim, ale ja si myslím, že predchádzajúci šéf regulačného úradu u predsedu vlády na koberčeku nikdy v živote nebol. Čo je toto za šéfa regulačného úradu? Však to je pandrláčik. Na záver dovolte iba zopakovať výzvu. Vyzývame pána Holienčíka, aby keď teda Robert Fico mu asi nejakým spôsobom zaviazaný, tak aby sa uvedomil trošku cez víkend aj za tento podvod, ktorý na ľuďoch spáchal, a aby dobrovoľne z tohto miesta odišiel. Takisto vyzývame Andreja Danka, Roberta Fica, aby odvolali všetkých nominantov z predstavenstiev a z dozorných rád v týchto distribučných a energetických spoločnostiach, ktorých väčšinu má štát, aby ich odtiaľ odvolali, lebo zlyhali. Lebo brali plat 2000 eur za jeden deň zasadnutia dozornej rady a strážili, dozorovali záujem ľudí asi takýmto spôsobom, že dnes druhýkrát v podstate ľudia na to doplatia. A vyzývam osobne Roberta Fica, viem, že mu to je veľmi nepríjemné, keď ho Matovič k čomukoľvek vyzýva, aby sa ospravedlnil všetkým rodinám v bytoch, v činžiakoch, na strednom Slovensku, aj ľuďom v rodinných domoch, ktoré nemajú trojfázový prúd,
že sa nechal, že ich oklamal, vedome oklamal a vytváral v nich ilúziu, že roztrhaním faktúry niečo na účtoch ušetria. Ak je Robert Fico statočný vojak, plukovník, tak týmto ľuďom sa dnes ospravedlní, lebo týmto ľuďom ukradol z peňaženky 45 eur voči tomu stavu, aký by platil pred roztrhaním kvázi faktúr. Týmto 45 priemernej slovenskej rodine v Činžiaku a chudobným vdovám približne 20 eur. Ďakujem veľmi pekne.